sobotu 17. mája sa oficiálne otvorila letná kúpeľná sezóna na Slovensku. A nie náhodou práve v kúpeľoch Sliač. Toto podujatie odštartovalo leto plné oddychu, zdravia, dobrej gastronómie a krásnych kultúrnych zážitkov v kúpeľoch Sliač. Bolo to také moje neskromné želanie spojiť všetkých kúpeľníkov, alebo teda čo najviac kúpeľníkov. Bolo mi jasné, že hneď taký nultý, respektíve prvý ročník sa nepodarí dotiahnuť sa úplne všetky kúpeľné mestá, ale má to byť taká deklarácia potreby spolupracovať. Myslím si, vôbec téma spájania sa pre budovanie nejakých pekných vecí je veľmi dôležitá dneska a pre mňa bolo veľkým potešením, že teda veľká časť kúpeľov zareagovala, že prišli sa prezentovať. Pre nikoho možno veľmi zvláštne, že pozývame konkurenciu a že ľudia sa môžu dozvedieť o našej konkurencii, ale podľa mňa toto je vec, ktorá je nad jednotlivými kúpeľami, že v rámci Slovenska si musíme uvedomiť, aké vzácne bohatstvo máme v našej krajine. Musíme vedieť, aké možnosti máme pre liečbu, pre trávenie voľného času, lebo to kúpeľníctvo spája aj zdravotníctvo, aj cestovný ruch a myslím si, že sa to podarilo vo veľkej miere, ale hlavne verím, že toto bude putovné a že takáto akcia sa postupne bude konať vo viacerých kúpeľných mestách a budeme tak vedieť bližšie verejnosti priniesť tie informácie, kde sa čo lieči, kde sú aké možnosti. Ja si myslím, že to bola vynikajúca myšlienka, aj preto sme tu, lebo sme nadšení z tejto myšlienky a sme veľmi radi, že sme sa mohli aj odprezentovať na tejto promenáde v kúpeľoch Sliač a že sme mohli vysvetľovať klientom a okolidúcim, ktorí sa pri nás zastavili, že aké sú rozdiely medzi jednotlivými kúpeľmi, lebo aj keď všetci máme rovnaký zámer vyliečiť klienta, ktorý ku nám príde, tak každý na to má iné prostriedky, respektíve vie ponúknuť niečo iné, čo možno práve toho človeka zaujme. A keď viaceré kúpeľné mestá, ktoré tu boli dneska s nami, si ešte svoju kúpeľnú sezónu otvoria, tak presne to znamená, že otvorením letnej kúpeľnej sezóny znamená, že pripravíme aj viacero možností, ako tráviť voľný čas v kúpeľoch Sliač. Ak kvôli počasiu ešte veľmi studenému a dneska je tak mierne upršanému, sa neotvára kúpalisko zároveň s kúpeľnou sezónou, čo sa stalo minulý rok. A tento rok otvoríme kúpalisko 1. alebo 2.6. Uvidíme tiež podľa počasia, ale teda začiatkom júna. Zároveň štartujeme také podujatia, ako sú piatkové grilovačky, potom sú to letné kúpanie alebo večerné kúpanie na letnom kúpalisku cez víkendy. O týchto všetkých možnostiach, ako tráviť voľný čas v kúpeľoch Sliač, teda nebyť len tým klientom, ktorý je ubytovaný, ale aj návštevníkom počas leta, sú dostupné na našej stránke, na Facebooku, takže je veľa možností, ako sa dozvedieť, čo sa práve deje v kúpeľoch Sliač.